Milí bratia a milé sestry v Pánu, vážení poslucháči, diváci, milí priatelia, pozdravujem vás z nášho Myjavského chrámu Božieho v tento náš najväčší evanjelický sviatok, Veľký piatok, keď vám poslúžime podľa našich paší. Môžete si nájsť predspev na strane 81. Prajeme vám požehnaný duchovný zážitok. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, vypočujme si dokončenie histórie utrpenia a smrti nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, ako nám ju podávajú evanjelia. Vladárovi vojaci odviedli Ježiša dnu na nádvorie a zhromaždili okolo neho celý prápor vojska. Obliekli ho do šarlátového plášťa, uplietli veniec trnia a postavili mu ho na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu. Buď pozdravený, kráľ židovský. Pľúvali na neho, brali mu trstinu a bili ho ňou po hlave. Pre ňa ich odvíť
Potom Pilát znovu vyšiel a hovoril im: A hľa, vyvediem vám ho, aby ste poznali, že nenachádzam na ňom viny. Vyšiel teda Ježiš s trňovým vencom v šarlatovom plášti. A Pilát im povedal: Aj hľa, človek. Ale ako veľkňazi a strážcovia uzreli Ježiša, krikom volali: Ukrižuj ho, ukrižuj. Povedal im Pilát: Vezmite ho vy a ukrižujte, lebo ja nenachádzam na ňom viny. Odpovedali mu Židia: My máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za syna Božieho. Keď to Pilát počul, bál sa ešte väčšmi, znova vošiel do vládnej budovy a povedal Ježišovi: Odkiaľ si? Ježiš mu však neodpovedal. Pilát mu teda povedal: Nehovoríš so mnou? Či nevieš, že má moc prepustiť ťa a má moc ukrižovať ťa? Odpovedal Ježiš: Nemal by si moci nado mnou, keby ti nebolo dané zhora. Preto kto ma tebe vydal, väčší hriech má. Pokračujeme na strane 90. Keď sa mu vojaci naposmievali, zliekli z neho purpurový plášť a obliekli ho do jeho rúcha. Potom ho viedli, aby ho ukrižovali. A Ježiš si sám niesol kríž. Keď však vychádzali, stretli človeka, ktorý sa vracal z poľa, istého Šimona Cyrenejského, toho pochytili a prinútili, aby mu niesol kríž. Nasledoval ho veľký zástup ľudu a žien, ktoré žialili nad ním a oplakávali ho. Ale Ježiš obrátil sa k ním a riekol: Dcery Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi dietkami. Lebo aj hľa, prichádzajú dni, v ktorých sa bude hovoriť: Blahoslavené neplodné a životy, ktoré nerodili, a prsia, ktoré nekojili. Vtedy začnú hovoriť vrchom: Padnite na nás, a pahorkom: Prikrýte nás. Lebo keď sa deje toto so zeleným stromom, čo sa bude diať so suchým? A viedli aj iných dvoch zločincov, aby ich popravili s ním. Baránok, hľa, viedli ho na miesto menované Golgota, čo v preklade znamená lebečné miesto. Tu mu dali piť vína zmiešaného so žlčou, ale keď ochutnal, nechcel piť. Potom ho tam ukrižovali aj tých dvoch zločincov s ním, jedného zprava, druhého zľava. A naplnilo sa písmo, ktoré hovorí: A počítali ho medzi zločincov. Keď ho ukrižovali, bolo 9 hodín pred poludním. Pilát napísal aj nápis jeho viny a dal vyvesiť na kríž. A napísané bolo: Ježiš Nazarecký, kráľ židovský. Tento nápis čítalo mnoho Židov, pretože miesto, kde ukrižovali Ježiša, bolo blízko mesta. A nápis bol hebrejský, latinský a grécky. I povedali veľkňazi Pilátovi: Nepíš kráľ židovský, ale že on povedal: Král židovský som. Ale Pilát odpovedal: Čo som napísal, napísal som. Vojaci, keď ukrižovali Ježiša, vzali jeho rúcho, rozdelili ho na 4 čiastky, každému vojakovi po jednej, a vzali aj spodný odev. A spodný odev nebol zošívaný, ale od vrchu v celku utkaný.
Preto si povedali, netrhajme ho, ale losujme, či bude, aby sa naplnilo, čo povedal prorok. Podelili si moje rúcho a o môj odev losovali. Vojaci teda tak spravili. Potom si sadli a strážili ho tam. Tí, čo chodili tade, rúhali sa mu, potriasali hlavami a hovorili, hej ty, čo zboríš chrám a za 3 dni ho vystavíš, zachrán sa, ak si syn Boží, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími, hovoriac, iných zachraňoval a seba nemôže zachrániť. Je izraelským kráľom. Nech zostúpi teraz z kríža a uveríme v neho. Dúfal Boha, nech ho teraz vyslobodí, ak chce. Veď hovoril, syn Boží som. A ľud stál a díval sa. Vtedy povedal Ježiš. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Podobne potupovali ho aj lotri, ktorí boli s ním ukrižovaní. Jeden zo zločincov, ktorí tam viseli, rúhal sa mu a hovoril, ak si Kristus, zachrán seba i nás. Ale druhý odpovedal, takto ho karhal. Ani ty sa Boha nebojíš, asi celkom tak odsúdený. A my spravodlivo, lebo dostávame zaslúžený trest za to, čo sme popáchali. Ale tento neurobil nič zlého. Potom riekol Ježišovi, Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Odpovedal mu Ježiš, veru hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Tam na kríži na Golgote, Pán sľubuje, pri kríži Ježišovom stála jeho matka a sestra jeho matky Mária Kleofášová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a vedľa nie stať učeníka, ktorého miloval, riekol matke. Žena, aj hľa tvoj syn. Potom riekol učeníkovi. Aj hľa tvoja matka. A od tej hodiny prijali učeník k sebe. Keď prišla 12. hodina, nastala tma po celej zemi, až do 3. hodiny popoludní slnko sa zatmilo. A o 3. hodine zvolal Ježiš veľkým hlasom. Eloi, Eloi, lama sabachthani. To je Bože môj, prečo si ma opustil? Pane, keď bol v tiesni duch tvoj, zvolal si za všetkých síl. Eli, Eli, ak Bože môj, prečo si ma opustil?
Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, hovorili, Eliáša volá tento. Potom vidiac, že je už všetko dokonané, aby sa naplnilo písmo, povedal Ježiš. Žij s ním. A bola tam nádoba plná octu a jeden z nich hneď bežal, vzal húbku, namočil do octu, nasadil na trstinu a dával mu k ústam piť. Ale hovorili ostatní, nechaj ho, nech vidíme, či Eliáš príde ho vyslobodiť. Ako Ježiš okúsil octom, riekol, dokonané. Konečne zvolal Ježiš silným hlasom. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, nakloniac hlavu odovzdal ducha Bohu. Pane Ježiši Kriste, drahý náš vykupiteľ, vďaku, neskonalú vďaku ti vzdávame za to, že si sa až tak hlboko ponížil a za nás strašnú smrť na kríži podstúpil. Svojím nevinným umučením a bolestnou smrťou dokonal si dielo nášho vykúpenia. Baránok Boží tichý, za nás ukrižovaný, pomôž nám prosíme, aby sme mimo teba v nikom a v ničom nehľadali spasenie, ale jedine v tebe samom zložili svoju nádej. My dnes kľakáme po tvoj kríž, s plačom objímame a voláme, buď milostivý nám hriešným. Chceme sa ti oddať do služby dušou i telom, príjmi si nás. A konečne prosíme, milostivo nám popraj, aby tak, ako si ty porúčal svojho ducha do otcových rúk, mohli sme aj my pri smrti s dôverom sa odovzdať do tvojich rúk, veď ty si nás vykúpil, ty si náš Pán a Boh náš, na veky požehnaný. Amen. Pokračujeme na strane 109. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným dal zlámať hnáty a sňať tela, aby neostali na kríži v sobotu. Bol totiž veľký sobotný deň. I prišli vojaci a polámali hnáty prvému a tak aj druhému, ktorý bol s ním ukrižovaný. Keď však prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý, nelámali mu hnáty, ale jeden z vojakov prebodol mu kopie o bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, čo to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že pravdu hovorí, aby ste aj vyverili. Stalo sa to preto, aby sa naplnilo písmo. Jeho kosti nebudú zlámané a zaiste iné písmo hovorí, uvidia, do koho bodli. Keď sa zvečerilo, prišiel bohatý muž z mesta Arimatie menom Jozef, ktorý bol tiež učeníkom Ježišovým, ale tajným, pre strach zo Židov. Ten išiel k Pilátovi a prosil o telo Ježišovo. Pilát rozkázal, aby mu ho vydali. A prišiel aj Nikodém, ktorý prvý raz v noci bol prišiel k nemu a priniesol asi 100 funtov mirhy zmiešanej s aloe. Potom vzali telo Ježišovo a zavinuli aj s tými voňavými vecami do plátna, ako je u Židov v obyčaji pochovávať. Na mieste, kde ho ukrižovali, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nikdy nikto neležal. Tam teda položili telo Ježiša, pretože bol prípravný deň Židov a nastávala sobota a hrob bol blízko. Jozef privalil kameň k otvoru hrobu a odišiel. A bola tam Mária Magdaléna a Mária, matka Jozefova a iná Mária, ktoré sedeli oproti hrobu a dívali sa, kde ho položili a na to, ako bolo uložené jeho telo. Potom sa vrátili a pripravili vonné veci a masti, ale v sobotu podľa prikázania odpočívali. Dnes sa k Bohu na dobu pieseň ticha odkrýva. Môj Pán s miercom spasiteľ sám už pravde odpočíva.
Na druhý deň, ktorý bol po prípravnom dni na sviatky, zhromaždili sa veľkňazi a farizie k Pilátovi hovoriac: Pane, rozpomenuli sme sa, že ten zvodca riekol ešte zaživa, po troch dňoch budem vzkriesený. Rozkáž teda strážiť hrob až do tretieho dňa, aby azda neprišli v noci jeho učeníci, neukradli ho a nepovedali ľudu. Vstal z mŕtvych a bude posledný blúd horší ako prvý. Odpovedal im Pilát, máte stráž, choďte a strážte ako viete. A oni šli, zabezpečili hrob. Zapečatili kameň a postavili stráž. Amen. Už je kameň privolený, strážený, zapečatený, ale pravdu nepochová. Víťazí pravda Kristova. Vypočujte slova svätého Evanjelia podľa Marka z kapitoly 15, verše 27 a 28. Spolu s ním ukrižovali dvoch lotrov, jedného zprava, druhého zľava. A naplnilo sa písmo, ktoré hovorí, a počítali ho medzi zločincov. Bratia, sestry, milí priatelia, na úvod sa chcem s vami podeliť o jeden zvláštny zážitok. Na mobile som vyhľadal číslo jedného môjho priateľa a v zápätí sa mi na odkazovači ozvalo spojenie s účastníkom je dočasne prerušené. A potom som sa dozvedel, že medzičasom ten môj priateľ zomrel. Aký výstižný telefonický odkaz. Veď práve dnes na náš najväčší sviatok, Veľký piatok, si pripomíname, čo si nevídané. Smrť Pána Ježiša Krista znamená pre nás nádej, že po dočasnom rozlúčení, keď aj my pôjdeme cestou každého smrteľníka, môžeme sa zvítať. Že máme nádej života po živote, ktorý nám ponúkol Ježiš. Bránou smrti musíme všetci raz prejsť, ale smrť neznamená koniec. Je to dvojbodka, nie bodka. V pastorálnych rozhovoroch ponúkam pastorálne poradenstvo, či už cez telefón alebo e-mail, ako som aj dal vyhlásiť. A kto má záujem o pasterizáciu, môžem sa porozprávať, veď hrozí ponorková nemoc a samozrejme aj iné sprievodné znaky, keď napríklad dozvedáme sa, že v Číne mimoriadne stúpli rozvody v čase vrcholiacej pandémie. A tak, keď sa rozprávam niektorými, najmä tými skôr narodenými, prezradia mi, modlím sa o pokojnú, tichú smrť. A dokonca hovoria niektorí, že máme už aj navrhnuté piesne, máme vybraté miesto na cintoríne a chceme sa pripraviť. S takouto prípravou sa nestretám často, ale nechápem ju ako rezignáciu. Nie je to únik, ale pokojné pripravenie sa na to, čo raz má prísť. A preto chcem aj ja vám, bratia a sestry, popriať pokoj v duši. Najmä vám, ktorí ste chorí, starí, aj tým, ktorí prichádzate k lôžku ťažko chorých či umierajúcich.
Ano, my chceme pokojne odchádzať. Ale z paší sme počuli niečo iné. Ježiš zomieral úplne odlišne. Potupený, zbičovaný, opľutý, popravený na kríži. A vieme, že to bola smrť, ktorá v tej dobe sa praktizovala len na otrokoch a politických zbúrencoch. A v akej spoločnosti Ježiš zomieral? Vybral som dva texty z pašijových dejov. A Ježiš bol medzi dvoma lotrami. A jeden dokonca sa mu aj vysmieval. Teda v takejto situácii, čo sme v pašiach spoločne počúvali a čítali, ani náznak pokojnej, tichej smrti, ani náznak ľudskej blízkosti. Ježiš zvolal hlasom Eloi, Eloi, lama sabachthani, čo samozrejme v slovenskom preklade znamená Bože môj, prečo si ma opustil? Ježiš, nevinný Boží syn, ktorý kade chodil, tade dobre činil, uzdravoval chorých, diablom posadnutých a pritom, keď s láskou prijímal hriešnikov, zomiera práve medzi lotrami. Áno, tak ako sa spomína v prorockých predpovediach aj v našom texte, Ježiš bol počítaný medzi zločincov. A predsa v Ježišovom skonávaní je evanjelium. Tak ako na Vianoce si pripomíname Ježiša v jasličkách, tak pri jeho bolestivom zomieraní nám tiež znieje Božie posolstvo. Ježiš síce končí svoj život v spoločnosti ľudských vyvrhelov, ale nie je náhodný falošný tón po nádherne znejúcom glórie. Po slávospeve anielov uprostred betlehemských sláv, vtrání. Práve z Betlehema znejú slova a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Lebo Pán Boh má zaľúbenie a preto aj z kríža znieje Ježišovo oslovenie. Ježiš nám dáva dôkazy, že Pán Boh nás má rád a že On miluje nás takých, akí sme, aj hriešníkov. Veď Lotrovi povedal, aj keď je veľmi zvláštny ten text, tá veta, a je dôležité, kde sa dá čiarka, pretože v gréckom origináli niet čiarky. Takže, ako nám svojho času pán profesor Gábriš, daj mu pán Boh ľahký odpočinok, spomínal, je rozdiel, či povieme amen, hovorím ti dnes, budeš so mnou v raji, alebo amen, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Aj keď je to hodné zamyslenia, je to naozaj krásne oslovenie nielen lotra, ale aj nás. Keď sa pozrieme na náš oltárny obraz, vidíme tam dole lebku, no nie, že by sa boli povaľovali na Golgote, ale tým chce povedať, že práve ten kopec nad Jeruzalémom, ktorý mal tvar lebky, bol miestom popravy a chce aj nás na to. Pri každej návšteve tohto chrámu Božieho upozorniť. Dnešný sviatok nazývame veľký. Ale stane sa skutočne veľkým až vtedy, keď vyznáme ako ten lotor, že Ježiš zomiera aj za nás. Keď povedal, Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A tak, bratia a sestry, áno,
Aj my chceme takto vyznať a poprosiť, aby nám bol Pán blízky v chvíľach, keď raz budeme aj my odchádzať. Pravdepodobne máme iné predstavy o zomieraní a nechceli by sme zomierať tak, ako Ježiš. Aj 12 učeníci mali úplne iné predstavy o svojom majstrovi. Boli smetení, sklamaní, nepochopili ho. Vieme prípad Tomáša, vieme, že Peter nielen zapochyboval, ale aj zradil. Ale predsa len ten jeden učeník, ktorý nebol síce z 12 vedľa Ježiša na kríži, ten sklamaný nebol. On patrí k tomuto veľkopiatočnému posolstvu, k dobrej zvesti Evanjelia, kde vlastne z vraha sa stáva človek oddelený, teda svätý, oddelený pre Boha. Preto Ježiš povedal, blahoslavený, kto by sa nepohoršil na mne. Vedieť sa nepohoršovať nad Ježišom, to si možno osloviť vtedy, ako budeme nasledovať. Ak sme ochotní vstúpiť do jeho šľapají. Ježiša nasledovať znamená zmeniť spôsob vnívania Boha aj blížnych. Skutočne poznať Boha znamená podľa apoštola Pavla spolu s Kristom som ukrižovaný a nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus, píše v liste Galackým 2. kapitole 19. verši. V úvode som, milí priatelia, bratia a sestry, spomínal ľudí, ktorí vážne počítajú so smrťou a spominuteľnosťou. Jedným z nich bol aj môj v Pánu zosnulý otec. Je to už pár rokov od chvíle, keď nás náhle prekvapivo po návrate zo služieb Božích do večnosti predišiel. Pamätám sa, ako som ho vnímal ako človeka vitálneho aj vo vyššom veku, ale vyrovnaného. A preto ďakujem Bohu, aj keď som sa nemohol rozlúčiť a mnohé veci sa ešte porozprávať, že mu dal takú pokojnú a tichú náhlu smrť. Aj nás čaká raz rozlúčka. Buďme za to vďační, že nám to chce Biblia pripomenúť. Veď nemáme tu trvalého miesta, ale ono budúce hľadáme. Náš Pán zomieral medzi zločincami. A ten kajúci lotor nás učí, že máme šancu do posledných chvíľ. Ak vierou prijímame, že sú dvere do raja otvorené pre každého, našou úlohou je veriť tomu a pozývať aj ďalších, aby aj iní verili, že Kristus nám otvára dvere do Božieho kráľovstva. A ten nápis, ktorý býva nad krucifixom, znamená Ježiš Kristus, kráľ židovský, je aj našim kráľom. A preto máme o ňom vydávať svedectvo. Prosme o múdrosť a moc Ducha Svätého, aby sme aj my mohli, keďže máme všeobecné kňazstvo, takto vydať svedectvo. Aby sme mohli vyzvať, Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva, aby táto modlitba sa stala našou obetujúcou sa láskou s vyznaním, ale aj základnou istotou v živote i pri smrti. Amen. Poďakujem.